mám pred sebou fyzicky možno jednoduchý, no mentálne náročnejší bežecký tréning 8 km v súvislom tempe. Ale predtým, ako ešte pôjdem behať, tak mám v podstate raňajky, ktoré som si urobil asi za 3 minúty. Čiže ja ich nazývam, že raňajky lenivých. O čo konkrétne ide, je to asi 40 g ovsených vločiek, jedna odmerka proteínu, potom sú to chia semienka, biely jogurt a trochu medu, asi malá lyžička medu. Čiže raňajky sú pre mňa veľmi dôležité pred akýmkoľvek výkonom, ktorý mám daný deň. Čiže ja potrebujem mať aspoň jedno jedlo pred samotným výkonom, hlavne z toho dôvodu, aby som sa cítil silnejší a pripravenejší do toho samotného dňa. Čiže nie len čo sa týka výkonu, ale taktiež aj toho mentálneho nastavenia. V kombinácii s kávou sú to pre mňa bezkonkurenčné raňajky. V úvodníku ste mohli vidieť aj to, že som si pripravoval suplementáciu. Tá suplementácia je v podobe väčšinou rovnaká každý deň, a to je 5 g kreatínu, potom nejaké elektrolyty, multivitamín, omega-3 mastné kyseliny. Túto suplementáciu volím vždy ráno. Prečo? Je to hlavne z toho dôvodu, aby som teda ochránil to svalstvo pred tým náročným zaťažením, ktorého počas toho dňa čaká. Čiže takto to mám nastavené a that's it. Čiže v následujúcich videách si preberieme jednotlivé piliere samotnej prípravy, o ktorých som už hovoril v predchádzajúcom videu, či už tuto alebo potom tuto. Mať nejakú stratégiu alebo konkrétny plán samotného cvičenia je podľa mňa veľmi dôležité nielen z dôvodu dosiahnutia samotného výkonu, ale taktiež aj ako či už prevencia samotného zranenia alebo prevencia pretrénovania. Práve preto som ja rozdelil svoju prípravu do 4 pilierov samotnej prípravy a bežecké tréningy sú prvý z nich. Dobre, čo sa týka samotnej Hyrox prípravy, tak prvý pilier sú bežecké tréningy, ako som už spomínal. Čo nebolo povedané možno v prvom alebo v predchádzajúcom videu je tá vec, že nevyužívam vyslovene čisto iba beh na nejakej aerobnej zóne 2, ale taktiež využívam aj silové prvky alebo celkovo tréningy v zóne 2. A to z toho dôvodu, aby som sa dostal do čo najviac špecifického prostredia, ktoré bude potom aj priamo na súťaži. Čiže ten dnešný tréning, ako som už spomínal pred chvíľkou, tak v podstate bude 8 km v súvislom tempe. V tom súvislom tempe myslím konkrétne v zóne 2. U mňa je to asi nejakých 144 až 155 úderov za minútu. Počas toho, ako bežím jednotným súvislým tempom. A taktiež, čo som zabudol povedať ešte v predchádzajúcom videu, je tá vec, že na rozšírenie v podstate toho aerobného základu nevyužívam čisto iba bežecké tréningy, ale v takom prípade, pokiaľ sa mi buď nechce ísť behať, alebo len potrebujem ísť nejakú inakšiu formu ako len samotný beh, tak využívam či už ergometra alebo potom celkovo silový tréning takým spôsobom, aby som sa držal v zóne 2. Toto mi pomáha na budovanie toho samotného aerobného základu a osobne si myslím, že asi je to aj lepšie na prípravu toho, že čo ma bude potom čakať priamo na tom Hyroxovom závode. Keďže v podstate tam bude kombinácia či už samotného behu, ale taktiež potom aj tých silových prvkov, ktoré sa tam budú nachádzať. Čiže toto je, dá sa povedať, že ukážka
akým spôsobom chodievam behať. Ja sa momentálne nachádzam na fakulte telesnej výchovy a športu. Sem chodievam behať hlavne svoje nedeľné behy, ale dneska som tu aj kvôli tomuto samotnému videu, aby bolo zrejme, že akým spôsobom sa plus minus pripravujem, čo sa týka tých samotných bežeckých tréningov. Čiže ako som už spomínal aj v predchádzajúcom videu, tak v tých skorších fázach tej samotnej prípravy na samotný Hyrox využívam hlavne teda také tie steady, dlhšie behy a budovanie tej aerobnej kapacity. V tých bližších fázach už k samotnému preteku k Hyroxu tak budem využívať hlavne potom kombináciu, či už intervalov, alebo behov s nejakým odporovým činiteľom alebo silovým tréningom a tak ďalej. Čiže aby som sa čo najviac približoval priamo tomu súťažnému charakteru, ktorý ma bude čakať aj potom na samotnej Hyrox príprave. Tá Hyrox príprava je fest náročné metabolické prostredie, v ktorom sa telo nachádza. Čiže ja vyslovene, keď mám beh v zóne 2, to znamená, že v tej takej ako keby jednoduchej bežeckej zóne, tak sa snažím fakt zostať čo najdlhšie v tej zóne 2 a neprepalovať to buď do zóny 3, v tých horších fázach možno do zóny 4. Prečo? Je to hlavne z toho dôvodu, že počas týždňa mám 2 Hyrox bloky, jeden viacej ako keby taký simulujúci samotný pretek a druhý viacej technický, kde sa dostávam do zóny 4-5. No a pri najmenšom, aspoň na mňa to tak sedí a myslím si, že asi na väčšinu ľudí, ktorí by sa aj do budúcna alebo teraz pripravovali možno na samotný Hyrox, tak byť v zóne 4 alebo 5 viac ako 2-krát počas týždňa už je relatívne náročné prostredie. Akože česť výnimkám, tí, ktorí to dokážu uregenerovať, ja medzi nich nepatrím, čiže hlavne aj z tohto dôvodu sa snažím byť, keď mám teda tréning v zóne 2 srdcovej frekvencie, tak sa hýbať v tej a nehýbať sa nejakým spôsobom ďalej. Dobre, toto je možno, že čo sa týka samotného bežeckého tréningu, alebo akým spôsobom sa ja možno momentálne pripravujem. Čo som nepovedal a na čo si musím dávať pozor v týchto videách, budem veľmi rád, pokiaľ to hodnotíte buď palcom hore, alebo subscribeom, alebo komentárom, lebo určite ma to posunie. Ja si myslím, že nejaké úpravy som spravil aj v tých svojich videách, aby to možno bolo viacej také zaujímavejšie pre samotné oko diváka. Čiže ak sa vám takáto tvorba páči, tak budem veľmi rád, keď mi dáte vedieť aj takýmto spôsobom. Čiže vidíme sa v piatok budúci týždeň, kde si preberieme v podstate druhý pilier samotnej prípravy a to sú silové tréningy. Čiže čaute.